Čaute ľudia, moje meno je Jack7 a vítam vás pri mojom prvom a zároveň úvodnom videu na tomto YouTube kanáli. V tomto videu si povieme viac o tom, kto som, čo som a aké je moje zameranie na YouTube. Poďme na to. Moje meno je Jack, mám 15 rokov a práve som v polovici 9. ročníka na základnej škole. Takže to znamená veľa učenia, to znamená, že nemám úplne najviac času. A k tomu sa dostávam aj k otázke, kedy a ako často budú vychádzať videá. No mám v pláne robiť videá raz za týždeň, aby vychádzali niekedy v nedeľu po obede, aby v pondelok už boli pripravené pre deti, ktorí prídu zo školy a chcú sa pozrieť na nejaké video, tak aby to bolo ready. Zdá sa mi to takto najlepší nápad, pretože kým v pondelok by som došiel domov, tak si myslím, že už by bolo moc neskoro, pretože ešte deti v nižších ročníkoch sa skoro dostanú domov a si proste nejako zrelaxovať aj pozrieť nejaké video. A keď to video tam není, tak to je menší problém. GG. No a dostávame sa k otázke, aké videá vlastne budem točiť. Tak samozrejme hlavne Minecraft, ale tak nebraní sa trebárs aj iným hrám, ako je napríklad CS-ko. Mám vymyslené také série na mesiac. Prvé video v mesiaci bude Bedwars. Potom by to bol možno survival alebo niečo z môjho svetu, kde mám celkom dosť vecí. Je to tam celkom zaujímavé. Čas nejaké practice PvP, Skybox. Ja to samozrejme upresním vo videu predtým, pretože ešte sám neviem presne, ale niečo takéto počítate určite s tým. Potom nejaké video s kamarátom, ale nastáva taký menší problém. A to je to, že nie vždycky je kamarát k dispozícii, takže to znamená, že občas nejaké streamy, teoreticky u Acera, no to samozrejme neviem, či je úplne že najlepší nápad. Pretože u Acera v dnešnej dobe už nie sú to čo predtým. Štvrté video v mesiaci by bolo proste nejaká recenzia, setup tour. Ďalšie máme kvalitu videa a audio. No takže čo sa týka audia, tak není to úplne najlepšie. V blízkej dobe si mám v pláne kupovať mikrofón, takže by sa to mal zlepšiť. Čo sa týka toho videa, tak môj notebook, nie notebook, za dve. Bohužiaľ nezvláda 1080p 60 fps. A k tomu sa tiež dostanem, že mám v pláne si stavať nový počítač, ktorý bude výkonnejší, takže by sa určite kvalita videa mala zlepšiť. A zatiaľ to bude musieť byť takto. Samozrejme 725 na Minecraft asi stačí. Tých 30 fps to je možno trošku väčšia škoda. Ten typek je slepý. Takže jo. Tak od 50 odoberateľov raz za mesiac by som chcel streamovať polke mesiaca, možno niekedy v stredu, neviem ešte, v piatok to určite nebude. Určite píšte, že keby ste chceli stream a prípadne, že aké video, až budem mať na to prostriedky, tak to rád natočím. Chcel by som točiť video s nejakými inými youtubermi, väčšími youtubermi, ten je tu. Nice. Takže určite píšte do komentárov nápady na videá, niečo, čo by ste sa chceli opýtať. A ja vám na to rád poviem, každý komentár ma poteší. No a idem dohrať túto hru. A už je tu zase. No. Kde si? Čúvaj ma. Utekaj, vole. No, ja si dám túto vec. Dám si aj túto vec. Idem tam. Hop, hodím tam perlu. Fireball. I am here. Ešte žiješ, počúvaj ma, už nebude tvoriť.
Zabudol som povedať, že môj cieľ je dosiahnuť 1000 odoberateľov. Tak ľudia, sme na konci môjho prvého videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu. Do tej doby, čaute.